Veľká noc patrí k najväčším cirkevným sviatkom v roku a z minulosti sa zachovalo množstvo tradícií, ktoré si v dôsledku pandémie už druhý rok príliš neužijeme. Významným veľkonočným zvykom je obdarovávanie mládencov kraslicami a tie potatranské sú naozaj unikátne. Vo svojej online rubrike sa im v tomto období venuje aj Potatranské múzeum v Poprade. V zbierkovom fonde Potatranského múzea v Poprade sa nachádzajú v skutku unikátne kraslice z nášho regiónu, ktoré nikde inde nemajú obdobu. Vajíčok v zbierkovom fonde máme spolu 129 kusov, z toho zo pár najstaršie datovaných, ktoré boli získané zberom z roku 1965. Výnimočným vajíčkom v zbierke je červená kraslica z Gerlachova, ktorá bola zhotovená technikou vyškrabávania a vypisovania. Je to vajíčko farbené v prírodných farbách s vypísaným veršikom a bolo vyrobené v roku 1959. Technika vyškrabávania je pritom pod Tatrami veľmi rozšírená aj dnes, a to hlavne v obciach Batizovce, Mengusovce, Gerlachov a Štôla. Túto techniku v takej podobe, ako ju poznáme, čiže farbenie buď červenou farbou alebo túšom, poznáme práve z tejto podtatranskej oblasti. Inde na Slovensku sa v takejto podobe nevyskytuje. Tie najzaujímavejšie kúsky Potatranské múzeum predstavilo vo svojej rubrike Na minútku do múzea na svojom webe. V rámci našej rubriky sme vybrali dve kraslice na ukážku, a to kraslicu z Gerlachova a kraslicu z Batizoviec, aby sme porovnali tú farebnosť a možno aj rozličný vzor vyškrabávania v rámci týchto dvoch obcí, lebo každá obec, dá sa povedať, že mala nejaké svoje tradície, svoje vzory a svoje veršiky, ktoré vlastne na tie vajíčka sa vypisovali. Aspoň takouto formou sa môžu návštevníci múzea pokochať krásou Potatranskej Veľkej noci, nakoľko v reálnom živote Slováci z dôvodu protipandemických opatrení už druhý rok o naše zaužívané zvyky prichádzajú.